Nazdar. Dnes tu mám pre vás replay. Na prvý pohľad by ste povedali tankom činu. Ono sa nebude tak jednať úplne o tento tu peťkový japonský činu stredný tank. Bude sa jednať o niečo viacej, ale to uvidíte potom sami v tom replay. Na začiatok si teda povedzme niečo málo o tomto, aby sme teda nejako zabili čas. Japonský stredný tank 5. týru osobne nie príliš môj obľúbený, nakoľko jeho rozmery pomaly dosahujú výšky a dĺžky ťažkého tanku a ten pancier je tak povedať mizerný, teda táto kombinácia nikdy nejde príliš dohromady, veľký a neopancierovaný, nakoľko je tým pádom dobrým cieľom pre kohokoľvek. Zároveň ten matchmaking mi úplne nesedí, pretože mám pocit, že s normálnymi peťkami jazdíte bežne peťkové, možno šeskové bitky, ale s týmto činom s nejakým zázrakom neustále mi to jaže sedmičky. Možno to bola náhoda, nemal som s ním až toľko bitiek, aby som to mohol objektívne posúdiť, ale povedzme, že ono v tých sedmičkových bitkách to nie je zrovna moc ideálne. Ale to sú všetko také tie vedľajšie veci. Ono to dielo má slušné, má to dva typy APčok, klasické APčka s penetráciou nejakých 130, tu som bol trošku afeké, ale už som späť. A potom to má prémiové APčka, niečo na spôsob APCR, akorát sú to APčka s vyššou penetráciou, má nejakých 150 alebo 160. Takže tá penetrácia na pečku nie je zlá, to nemôžeme tvrdiť. A dielo je 75, takže klasicky. Ono to pripomína trošku možno Panzer 4 Shermana to dielo. E25, nie E20, T25, premiovú nemeckú, tu ma našťastie netrafili, takže rýchlo sa im schovať. Ale celkovo to dielo je teoreticky silnejšie ako pri ostatných peťkách, ale celkovo mám radšej Shermana asi. M4 Sherman mi príde ako lepší tank, pretože ohybnosť je podobná, ale je to aspoň menšie. Depresiu tu mám podobnú, ale celkovo sa mi proste Sherman páči viac. Nemám tento tank rád. Tu nám skúšam taký nejaký ten S-scraping, alebo jak to mám nazvať, ale ako vidíte, moc mi to nepomôže, pretože ten pancier je naozaj mizerný, ako som už povedal. A stačí takýto zásah cez pásy do nauhľovaného boku od T-150, kde asi mal typujem 107 kanóna. A už je to vo mne. Nevadí, vypadol, takže mám aspoň také dva výstrely, ale tam nejaké TD-čko, takže radšej sa schovám. To bolo tesné. Dobre. Takže pointa v tejto hry je, že ja som vlastne potrava pre väčšie týry, ale to není dôvod nejak vzdať, ono máme tu dostatočne veľa na poli spoluhráčov aj tých vyšších tírov, takže moje úlohou je nastrať to, čo najviac kým ma zožeru. Čo urobím? Prečo nie? Tá neviem, čo som to už spomenul, ale tento replay bude pomerne klišé a mnohí môžu mať výhrady. Upozorňujem, že v neskôršej časti možno mi tak povedať ujde a budem mať blbé reči, trošku budem nervóznejší a budem nadávať, ale bohužiaľ bez toho to asi nepôjde. Veď uvidíte. A teda tu máme K1 na S-ku, asi najobávanejšiu tier 6. Opäť názory sa môžu rôzniť, ale ja zastávam názor, že naozaj K1 na S-ku je to najhoršie šestkové, čo môžete stretnúť proti sebe. Ale dosť sme je naložili, takže už to asi nebez robiť nejaký problém. Tu máme tu T-150. Teraz nabijem aj tie premiové APčka zrejme, lebo penetrovať vidíte, že moc mi to nejde. Do zadku turetu to ešte ide, ale keď chlapec sa mi natočí, tak by som to mal prebiť. Stále mám obyčajné APčka, takže teraz to... Tak vidíte, už ten turret z boku nevidím, teraz som skúsil predok, ale nešlo to, takže teraz je čas na práve prémiovú muníciu, ktorá neviem, či mi pomôže, ale budeme skúsiť. Dopredku to prešlo prémiovým APčkom, takže fajn. Aspoň dačo, ale obyčajným APčkom asi skôr nie. Ono, pri tej T150-ke majú celkovo tie peťkové metka, dosť veľký problém. A tu ešte KV na S-ku dostalo náklad, ale tým to asi končí. Dobre, pretlačili sme pole, čo je krásne, ono mestečko moc nedrží, ale povedzme, že ešte tam chvíľku, minútu snáď vydržia chlapci, kým my sa dostaneme k ním odzadu. A tá hra by sa mohla vyvíjať celkom pekne. Mal by to mi môj doublet, alebo triplet, alebo čo to vtedy bolo. Každopádne s tým nostrom som moc nejazdil, on som si dával iba doublety a sa proste tešil, že mám to rýchlo odbavené. Teraz sa to trošičku otáča, nevadí, ono stále dominujeme. Máme stále 3 sedmičky plus Artinu, oni majú 2 sedmičky plus Artinu. 1 sedmičku plus Artinu. Pohodička, ideme. Máme E25, ktorá je stále 100%, tam máme Tigra, ktorý je síce rozbitý, ale ešte jednu ranu schytá, možno zvláda. A mal by nasoliť nejaké minimálne dve, čo by malo vyradiť aspoň jednu tier 6. Máme tu Ezu stovku, no síce má iba stovkové dielo, ale to nevadí. Ako máme technický potenciál značný, nemal by byť problém. 9-6, parádička. Kapujú nám base, ale ja myslím, že tam máme pri base dosť techniky minimálne. 3 stroje, jedno v meste, jeden asi AFK, nie, hýbe sa, dobre, takže base asi defendnú, s tým problém není. My musíme zlikvidovať Artinu a zabiť Tunak. No máme to IS-ko, to keby sme zničili, tak by to bolo úplná krása.
Hovoril som, tento storm má dobrú depresiu, čiže kopcový terén je pre ňoho. Akurát tunak som úplne nevymeral tú situáciu. ISK-ho neviem penetrovať ani do boku, ale však musím lepšie mieriť. Poď, ešte vystrel. Dal som ho penetráciu, teraz som urobil chybu. Ja som si myslel, že to ISK-ho vystrelilo, ale keď sa pozrite, vystrelil Churchill a vystrelil Ezučko. ISK-ho s tým nemalo nič spoločné. A to malo za chyba z mojej strany. Myslel som, že mám nejakých, neviem, 10 sekúnd ešte, že môžem vystreliť dvakrát, čo by mu mohlo uberať natoľko, že ho niekto dorazí spoza mňa a potom nadsúvam. Bohužiaľ, ako vidíte, celkovo mi tento plán nevyšiel. Preto je to ISK ma zlikvidovalo. Čo je pochopiteľné, lebo som dostal ako idiot, ale ako som už povedal, bol to za predpokladu, že on mal vystrelené a chyba z mojej strany, uznávam. To by však nemalo vadiť, pretože to ISK, ako vidíte, je dosť rozbité. Máš 302 HP, čo stačí, aby prišla tá E25 alebo tá EZU-100, každý je naložiť zo dvakrát a ja myslím, že je koniec pre ňo. EZU-100 raz, E25 ďalšie dve, to je rýchlovka. Ale konkrétne tunak začína to, kvôli čomu som tento replay vytiahol. Takže, neviem, či to mám komentovať, alebo neveď, pozerajte sami. Takže, v prvom rade ide E25, niečo k tomu povieme. E25 je extrémne ľahká, a EZU-100 je extrémne pomalá. Dostal zásah a teraz stačí, aby ho raz trafil, obišiel a trafil znova. Už vystrelil z tej 122, takže bude nabíjať najbližších povedzme 10 sekúnd minimálne. To E25 stíha vystrelať 3 krát. Ale on ho proste rámne v plnej rýchlosti. Čo je pekné, áno, ubral mu 169 životov, ale sebe ubral 400. Momentálne 1%, ostali mu 2 HPčka, čo mimochodom, minule som hovoril debilom šťastie práve, presne toto je ten problém. On má 2 HPčka, jeho jediné šťastie, že to prežil. Prežiť to síce nemal, ale to je aj tak jedno, lebo s tými 2 HPčkami čo chce spraviť, dieru do sveta. Pozrite si meno, Václav Bielky. Nechcem šíriť stereotypy, naozaj na to tu nie som, ale ako vážne, seriózne, čo si o tom môže mysleť? To nič proti Polákom, ale tento človek im konkrétne dobrú reklamu nerobí. Ale ide ďalej, tam má ISK. Teoreticky by ho mohol napadnúť odzadu, ale fajn, nech na ňo nejde rovno, pretože asi neho bude pripravený zrejme. Teraz by mohol zabiť tunak tohto Hellcata, pretože sú na neho dvaja. Pekne odzadu, opäť není problém. Tu by naozaj nemal byť problém, veď zlikvidovať Hellcata odzadu, čo na to môže byť ťažké. Snáď ho nebude rámovať, jeden výstrel, navieme. Sledujte ten rýchlosť, vidíte tu ten rýchlosť reloadingu? Vystrel 2 sekundy, vystrel znova. To fakt nemohol tú EZUčko zničiť normálne. A teraz tu máme nejakého Churchilla. Fajn, toho by mal zabiť tiež. Toho zabil GV Panther. Tak, aký je problém? On má 5 kg, Václav, KTM, ďalšia sedmička. Máme 2 sedmičky a ešte GV Panther, sedmičku, ktorá má 3 kg. Čiže predpokladáme, že všetci traja by mali zvládnuť zabiť ISK. A práve tu začína ten problém. Jedno ISK, nejaký kozacek. Ďalší Polák. A proti nemu 2 sedmičky plus Artina sedmičková plus 2 šestky. S tým, že jedna šestka je EZU 100 so stovkovým dielom, ktoré nemá problém penetrovať ISK, pokiaľ namierite dobre. A potom je tam VK-čko, ktoré má hufnicu, ktorom keď nabijete H-čko, tak ISK určite uberiete. A teda, môžeme si to pustiť a uvidíme, jak sa s touto situáciou popasujú chlapci. Predpokladám, že vy už tušíte, o čo tu pôjde. Ono sa to nedá bez tých spoilerov, ako si spraviť to video. Ale veď pozerajte, ono není otázka čo, otázka znie ako. Mňa naozaj občas fascinuje tá cesta, lebo ono cieľ, v cieli viete čo nájdete, ale tá cesta vie byť naozaj veľmi zradná. Takže pozrieme si cestu, ako to naši poseru. Kto nepochopil doteraz, tak už chápe. Václav sa rozhodol ísť okolo, dobre, kašľame na ňo, pozrieme si čo robia ostatní. A KTM Thomas. Ten má penetráciu, neviem presne koľko, ale myslím, že na ISK to stačí, pokiaľ budem meriť na kupolu. To by nemal byť problém. Sú na neho dvaja, idú jeden zprava, jeden zľava, takže ako ja stále hovorím, nemal by byť problém. Ja myslím, že každý z vás si hovorí, nemal by byť problém. Dobre, KTM, Tomas, ty choď. Dobre, EZU 100. Dobre, natočila sa EZUčku bokom. OK, dostal zásah, mohol by sa otočiť a teraz ho zničiť. Stačí, aby Václav teraz, keďže ISK vystrelilo, aby do neho prišiel odzadu, trikrát do neho strelil. To by malo výjsť s väčším damage, keď sa mu podarí, tak ho zničí na 3 rany. Pri nahošom na 4, on stíha vystrieť aj 5 krát týmto ISK nabije. Nie. Václav sa nezaprie. Václav to do neho proste narve. Uberal mu 127 životov. Skvelé. Artinka tu čaká. Ono teoreticky tá Artinka mohla ísť dopredu, mali by, bolo by ich tam viacej, ale dobre. Chápem, Artinka nemusí ísť dopredu, to není jej úloha. Tento stále uteká. Utekol až sem. KTM Thomas prišiel, dingol ho, alebo čo spravil. Možno ho penetroval, ale tomu nepomôže, pretože ako vidíte, teraz to od neho asi za chvíľku schytá. Boom, ding. A
Rach. Nie, ešte stále nie. Výborne. Penetroval ho. To je krásne, pretože uberal mu 2%. Toto je skvelá východzia pozícia. Sice Ezučko ho dinglo, čo je dobré, ale keď má ISK 24 životov, tak tunak začína práve to, čo by som chcel, aby sa za niektorí zás poučili. Existuje špeciálna munícia, volá sa to High Explosive. Má to skoro každý tank, nemajú to iba gulomety niektoré a niektoré možno špeciálne, napríklad konické delo to duším nemá. A teraz, keď má ISK 24 HPčok, 2% života, a vy máte 100 mm kanón alebo 105 mm kanón, čo je presne arzenál Jezučka a VKčka, prebite na Hčka. Pýtate sa prečo? Mnohí z vás vedia prečo, ale keby sa nikto spýtal prečo, tak odpoveď sa naozaj skrýva v tomto replay. Sledujte. Ding. Boom. Fajn. Artina stále čaká. Nemá výhľad, zbytočne tam je. VKčko pozerám, chlapec má hufnicu. Skvelé. Nabí Hčka. Nie, on palí APčka. Možno hity, neviem, ale nepálí Hčka, ktoré má páliť. Ja im tam vykrikujem load H už dobrú pol minútu, ale nie. Dokonca som napísal do globálneho četu, aby to mali dvojfarebne, aby si to lepšie všimli. Nie. OK. Ono by možno stačilo, keby ho aj ramol, ale v tejto rýchlosti asi ťažko. Ale stačí nabiť Hčko. Stačí mu to Hčkom streliť niekam medzi húl a turec. Tam je to úplne zle opancirované. Možno do tej kupolky, to by ho malo zlikvidovať. Nie, on ho dinga. Dokonca mu to strieľa tými APčkami do miest, kde by to dinglo aj keby mal... Nechcem povedať, že ak mám zrejme stovku, ale kto vie, možno aj s ňou. Dokonca to ISK už VKčko dvakrát dinglo. To má toľko výstrelov v dispozícii, že on ho už dávno mal zabiť. Ale nie, viete čo? On sa rozhodol prehrať. On sa proste rozhodol zomrieť. Prečo nie? Aby to nebolo dosť, Artinka síce vystrelila, ale trafila vedľa. To je nebudem úplne vyčítať, pretože Artinka je Artinka, tá presnosť není vždy úplne 100%. Ono ho mali už dávno zabiť. Videli sme toľko možností, ako zabiť. E25-ka spravila dvakrát hovadinu, druhýkrát je to prišlo osudným. Potom VKčko, to neviem ani komentovať. Ten KTM to má s tým Pantrom, ako bol jediný, kto ho bol schopný penetrovať, tak aspoň za tomu patrí. Sice nie uznanie, ale mohol ho zabiť. Pretože sedmička proti sedmičke, ja viem, že má slabšie dielo, ale keby bol som trošku inteligentný, tak spraví to inak, keďže tam má ďalších troch spoluhráčov. On tam bol proti piatim ten IS. A už to ostala iba Artina. Tak, čo si k tomu môžeme povedať? Dobre, čo môže spraviť Artina? Viete, pri Artine stačí, aby prišla na nejaké miesto a strieľala prvá. Vynútila IS-ku vybehnúť. Ono už nemáme veľké šance, to je pravda. Ale zase ono stále to nie je prehraté. Stačí, aby tá Artinka trošičku rozmýšľala. Chápete, čo myslím? Lenže viete, tá Artinka bohužiaľ úplne nerozmýšľa. A to je problém. Viete, on namiesto toho, aby prišiel k tomu rohu tej budovy, tam dopredu, tak on namiesto toho zastaví, vystrelí len tak naslepo. Áno, namierí, a tak vezme proste vystrelí naslepo. A myslí si, že takýmto spôsobom trafí kapujúce ISK-o. Ako pekné, že strieľaš, lenže prečo je to zlé? Lebo to ISK teraz odišlo a jemu musí byť jasné, že ide po nej, pretože keď opustil kap, tak asi pôjde po ňom. On ho už netrafil, keby ho trafil, tak by ho zničil, pretože mal 2%, logicky. Takže nie, že on ho trafil, ale ISK opustilo kap. A ktorým smerom asi pôjde? Tak v tomto prípade mal urobiť dve veci. Buď sa schovať do toho kríčku, alebo rovno skočiť do vody a utopiť sa, lebo spôsob, ktorým sa on chystá zomrieť, to je niečo nehorázne. Nie, on ide pekne po rovinke, nabehne ISK priamo do náručia a voilà. Dostane zásah. Ale aby som zopakoval frázičku, debilom šťastie praje a on dostal podpriemer a stále žije. Bohužiaľ je to úplne jedno, lebo ten Dilino sa mu natočí takto bokom a ide preč. A keď si uvedomí, že už má asi nabité, čo neviem či má, možno má, každopádne je to debil, tak už to nestíha a ISK mu dá znova. Krása. Ja myslím, že táto hra mala všetko, čo potrebuje hra, na ktorej sa klasický hráč môže vynervovať. Na začiatku som zomrel, čo je pochopiteľné pri tomto matchmakingu. Nastrel som svoj damage, tabuľku vám neukážem, pretože som akosi nemal silu to fotiť. Takže zomrel som a mohol som len pozorovať. Bitka 5 proti 1. Situácia, z ktorej je takmer nemožné výjsť ako porazený. Situácia, z ktorej sa našim spoluhráčom podarilo
výjsť ako porazený, čo je neuveriteľné. ISko získalo kolobanovku, gratulujem mu srdečne, posielam pozdravy. Ja sa s vami lúčim. Zdar.